Vážení priatelia, zdravím vás. Dnes sa nachádzame v Hamuliakove, vodné dielo Gabčíkovo, a popri Dunaji by mali cyklochodník až sem, kde sa teraz stavajú mosty alebo most cez Dunaj. Je to D4R7. Najprv som trochu blúdil, GPS-ko ma poslalo po hrádzi. Ale teraz sa tu vyzerá na dobré parkovanie. Je tu aj bufet. Počasie vyzerá byť dnes nádherné. Sem hore by sme mali ísť. Hurá!
Tam pred nami už je Bratislava, ale tu sa otočíme.